Takže čaute, zdravím vás pri mojom novom videu. A ako som slúbil, tak dneska urobím taký menší unboxing doplnkov výživy. Vlastne teraz začínam ja nejakú svoju formu novú. Chcem zase nabrať svaly, chcem byť silnejší a tak ďalej. A vlastne dneska si pozrieme, čo všetko ja používam v takej naberacej fáze, alebo celkovo proste keď poriadne makám a čo potrebujem. No, idem to otvoriť. Vlastne prvá vec, čo používam, pecka vec, rýžová kaša. Teraz budem používať dosť často, lebo ak budem mať objemovku, tak chcem do seba natlačiť čo najviac sacharidov, čiže nevládzem, alebo respektíve nie ani, že nevládzem, ale nestíham toľko jesť počas dňa, keď mám veľa práce. Tú rýžovú kašu používam dosť často, teraz v objeme budem používať ešte viac. Dávam ju aj ráno, budem ju dávať aj po tréningu a uvidím ešte, či si nepripravím nejaké ďalšie jedlá, lebo celkom rýchlo sa to trávi, čo je super. Toho trávenia je to dobré, že to je pomerne chutné a veľmi rýchlo sa to dá pripraviť, čiže fakt stačí tú rýžovú kašu len buchnúť s proťakom, s nejakým ovocím, s arašidovým maslom prípadne a je to vybavené a máš proste plnohodnotné jedlo. Čiže ako hovorím, proste keep it simple, nemusíš vymýšľať neviem čo, stačí keď vieš čo ješ. Tých som zobral trochu viacej, nech mám aj do zásoby. Jo. Čiže, čo tu máme ďalej? Probiotika, super vec. To používam tiež hlavne aj v objeme, ale aj celkovo počas roka, lebo žalúdok je veľmi dôležitá vec, veľa ľudí na to zabúda, ale probiotika sú super vec, pretože ich potrebuješ hlavne na to dobré trávenie a keď ti zle trávi, tak potom ani tie bielkoviny nevyužíva tvoje telo tak, ako by malo. Čiže vždycky v prvom rade žalúdok musí byť 100% trávenie. Takisto imunita, keď máš zlý žalúdok, proste zle ti trávi, tak si aj častejšie chorý a tak ďalej. Na to treba dávať pozor. Ďalej tu mám mulťaky. Som zobral 3, tiež aj do zásoby. V podstate používam tento Reflex, nie je to žiadna platená spolupráca, ale proste som s nimi akože dosť spokojný. Tak, to mám 3, aspoň budem mať kľud. Ďalšie, čo mám, vlastne z tejto stránky Fitness 007. Nemám s nimi žiadnu spoluprácu, možno raz, keď to pôjde tak, jak chcem, tak bude, ale vlastne oni majú aj svoje priamo doplnky, svoju značku. Extrémne mám rád tieto amináče, sú brutálne dobré, fakt, že sú nenormálne dobré, akurát tieto som ešte nemal, zelené jablko, tak to potom niekde hodím, že ak to chutí, ale akože nebojím sa toho, že malinové napríklad, to sú moje najobľúbenejšie. Myslím, že majú tam proste 4 príchute, viem, že malina je dobrá, mango je dobré a ešte myslím, že nejaký iced tea alebo niečo také, niečo na ten štýl a tie sú fakt, že super. To jablko som teraz chcel skúsiť, uvidíme, mám potom vedieť a vlastne amináče ja klasické BCAčka nepoužívam, nemyslím si, že sú úplne vhodné, sú to za mňa vyhodené peniaze. Keď už, tak radšej esenciálne aminokyseliny sú lepšie, no tam máš celý ten reťazec tých aminokyselín, na to telo to lepšie využije a hlavne to funguje dobre aj na tú regeneráciu, či si v diete alebo aj si v objeme. Ja to používam hlavne preto, lebo mi to mega chutí a nepijem proste nejaké sračky alebo nejaké lacné sirupy plné cukru, za mňa super vec. Potom klasika omega-3, rybí olej, tam vlastne nemáš čo pokaziť, to je dobre suplementovať furt, či si aj naturál alebo nejsi naturál, proste keď cvičíš alebo aj keď necvičíš, ono fakt to pomáha aj tomu zraku, aj mozgu a hlavne je to dobré na srdce, to je výborná vec, čiže toto môžem dať sem. Ďalej, čo používam, citrulín malat, pecka vec, ja ho používam aj pred tréningom. Dávam niekedy tých 5 až 8 gramov, ale treba si to vyskúšať skrz trávenie, aby bolo v pohode. Niekomu to nesadne a môže sa potom z toho posrať, takže na to treba dať pozor. Ale akože mne osobne závisí aká značka, ale zase mám tento Smart Fuel, ten je dobrý. Tak od nich vlastne to mám a akože to mi dosť sedí. To je vlastne, ak sa nemýlim, počkať, hej, to je presne tá značka, čo majú Fitness 007. Toto mi sedí, to je v pohode. Neboli ma z toho žalúdok, ani ma z toho nenadúva, je to fakt super na tú pumpu. Ja to robím tak, že väčšinou dám že 5 gramov pred tréningom s nejakou pretréningovkou a ešte dávam 5 gramov s EAčkami počas tréningu. To je podľa mňa úplne super, také kombo. Toto mám. Potom tu máme glutamín, pecká vec, zase žalúdok, to čo som hovoril.
celkovo trávenie aj imunita, že to spolu súvisí, takže toto používam v podstate celý rok, dokonca keď som niekedy bol že chorý alebo keď ochoriem, tak si to dávam aj do čaju, že si to priamo zamiešam, dosť to pomáha, rýchlejšie som zdravý. No, čo tu máme ďalej? Magnéska, ja mám dve. Vždycky nejaká chelatová forma, toto je bisglycinát, to je super. Dobre to funguje, dávam ho väčšinou väčšiu dávku, jak bežný človek, keď poriadne makám a hlavne si to teraz rozdeľujem, že dávam aj ráno alebo pred tréningom a večer. Potom nemám krče, lebo mám s tým problémy. Čiže to si treba tiež odsledovať, ale je to super, tiež takisto aj na tie krče, na ten lepší spánok. Mám tu vitamín D3 plus K2, spolu tú očinku je lepšie. To Dčko doplňam hlavne, keď je zima, lebo proste nemáme toto slniečko, takže potrebuješ niekde doplniť to Dčko, nech si zdravý, zase imunita. Berberín, pecka vec, zase od Fitness 007. Berberín je veľmi dobrý v tom, že ti zlepšuje inzulínovú senzitivitu, čiže lepšie vstrebávaš cez tie svaly potom aj tie sacharidy a lepšie ti to telo rastie. Je to pecka vec, či si v diete, či si v objeme. Zinok, klasika, podporuje aj tvorbu hormónov, zase dávam pred spaním, tiež dávam trošku vyššiu dávku, to mi tak vyhovuje. Veľa ľudí ho má dostatok, čiže na to pozor a doplňať ho, hlavne keď si chlap. Lion's Mane Mushroom, pecka vec, to som objavil asi niekedy pred rokom a odtedy to používam celkom pravidelne. Je to super doplnok hlavne na pamäť, extrémne to pomáha. Aj na to sústredenie, ale ja to cítim hlavne na tej pamäti. Lepšie si pamätám veci, lepšie mi ide hlava a v podstate potom tu mám ešte vitamín Ečko. To používam tiež, vlastne on je dobrý aj na ten oxidačný stres. Ochraňuje ti tiež bunky, ale ja ho používam hlavne reálne na to, že mi to pomáha, keď som mal niekedy že akné alebo niečo, tak za mňa osobne vyskúšaj vitamín E, niekedy to pomáha, mi to osobne pomohlo. Ja dávam to Ečko tiež celý rok, že je to podľa mňa super vec. To je môj názor, nemusíš sa s tým stotožniť, alebo môžeš, ale takto to vidím ja, takto to robím ja. Poslednú vec, čo tu máme, nakoniec, tak je proteín. Berem si tento, že Matrix, ten berem v objeme. On je akože viac zložkový, čiže nemáš tam iba čisto vlastne izolát, ale kazeín, je tu vlastne klasika protiak a je tam ešte aj vaječný proteín. Za mňa osobne úplne super na kaše, lebo tento je fakt, že mega dobrý, je dosť sladký. A tie chute sú také, že nepríde mi to také umelé a dosť mi to chutí, čiže za mňa osobne, keď chceš nejaký dobrý proťák, tak ten Matrix je podľa mňa super. Čo sa týka nejakých mojich vecí, čo mám teraz nastavené, tak začal som trochu viacej jesť, pridávam trochu bielkoviny aj sachre. Budeme postupne pridávať sacharidy, tréningové tempo je už vyššie, aj robím viacej série a opakovania, ale však to uvidíte v tréningových videách. Keď si sa dozvedel niečo nové, budem rád, keď ma podporíš, keď to zazdieľaš, prípadne mi dáš nejaký koment, čo by si chcel od mňa vidieť, lebo určite sa chcem tomuto venovať a hlavne tvorenie videí som vždycky chcel. Za mňa osobne toto je dobrý krok dopredu, že veľa ľuďom možno s niečím pomôžem, ukážem im aj možno iný pohľad na život, ako sa dajú veci robiť inak, lepšie. Prečo športov? Vždycky v živote vyhľadávam veci, ktoré sú mi není komfortné. Natáčanie videí je pre mňa najviac nekomfortná vec. Nikdy som nebol ten typ, čo sa natáča, ale chcem to robiť pre vás a chcem to robiť dobre. Verím, že časom tie videá budú lepšie. Vždycky som sám sebou, na nič sa nehrám, ale chcem, aby to aj v tých videách bolo vidno. Ak si toto video užil alebo ťa bavilo, niečo si sa nové dozvedel, budem rád, keď mi to zazdieľaš, prípadne mi dáš nejaký dobrý koment, lajkneš mi to. Fakt, že mi to mega pomôže a keď máš nejaký nápad, čo mám natočiť na budúce ďalšie, tak mi to kľudne napíš pod video a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za dopozeranie videa až do konca a vidíme sa. Čaute.